Dobrý deň, sme spoločnosť Horecap, ktorá operuje na európskom trhu, na trhu Horeky, kde dodávame obrovský spotlačov, hlavne s logom jednotlivých firiem. Fungujeme od roku 2006 a dúfam teda, že to ešte chvíľku fungovať na tom trhu budeme. Základ úspechu je to, že sa nám podarilo zvládnuť automatizáciu a robotizáciu, tým pádom aj zvýšiť produktivitu práce. Hlavne najväčší úspech firmy je to, že sme prežili obdobie covidu, kedy na trhu v oblasti Horeke bolo extrémne zložité obdobie. Predpoklad je, že budeme každoročne navyšovať zhruba o 10 až 15%, kde sú asi naše ani nie tak možnosti kapacitné ako možnosti to, čo nám dneska dáva pracovný trh. To znamená, že je dneska obrovský problém získať kvalitného pracovníka tak, aby sme vedeli v tej výrobe obsadiť tie prázdne miesta tak, aby sme vedeli rásť. To je najväčšia výzva. Trh je v podstate stále vo vývoji, po tom covide sa trošičku zmenila situácia, ale je v raste, takže v podstate trh v Európe je dneska pre nás viac menej priaznivý. My sme, dá sa povedať, 97% exportu do západnej Európy. Samozrejme, sme veľmi radi, že na to Slovensko niečo umiestňujeme, ale tie kapacity, ktoré dneska máme, tak Slovensko nie je schopné absorbovať. Fungujeme skôr v nemecky hovoriacich krajinách, Benelux, Británia s Írskom a Škandinávia. To sú naše hlavné trhy, čo sa týka južnej Európy. Tam je to trošku zložitejšie a tam je trošku väčšia konkurencia, takže tam neoperujeme. Myslím si, že to je celoeurópsky problém, že dneska ten trh práce vzhľadom k tomu, čo v Európe, ak je to nastavené, tak nám trošičku kolabuje. Je veľký problém obsadiť kvalifikovanú pracovnú silu. A myslím si, že čo počúvam od našich priateľov z Európy, nie je to príliš iné ani v iných častiach západnej Európy. Do roku 2019 sme si mysleli, že až také veľké problémy to na tom našom trhu nastať nemôžu. COVID nás toho vyliečil. Takže ťažko je dneska vôbec odhadnúť, ak ten trh bude reagovať do budúcna a čo všetko sa ešte môže v tom svete objaviť. Takže potenciálne rizika sú, samozrejme, občas nejaká tá čierna labuť pristáva, ale myslím si, že trh ako taký v Európe je relatívne stabilizovaný, takže tam neočakávame v najbližšej dobe nejaké veľké problémy, pokiaľ teda nenastane niečo výnimočné.